Ďuri drží zodpovedne zónu 2. Parádnu trasu si vybral, Ďuro! Trasa perfetto! Pred Porto nás chytil protivietor mierny, trošku ťažšie šlape. To by si to neužil. Však? Predbieha motorový čln! Jej! Čau! Tu už sa blížime. Ako sa dostaneme na druhú stranu. Na tohle súdruzi Zender neviem, či mysleli. Porto Levante! Preplávať? Tak, asi naše espresso práve. Došli sme do Porto Levante. Podarilo sa nám to. Marina Porto Levante. Volal som to aj Valente, aj Levente, neviem ako ešte. Super. Tak ešte, že chodíme taký nabalený sacharidmi, že? Ono sa to dá preplaviť sa. Nejaká bárka tu jazdí. Aj s obsikmi, aj pre cyklistov. Tu je môj obľúbený čln, ktorý som predbehol. No, ale neviem, kde tá barka teraz je. Takže asi to šípneme na to makiatko naspäť do Chodže. Tak. Ristorante musí byť espresso. Nie je to také romantiko ako Porto Levante, ale taký je život cyklistu, ktorý musí dať intervaly a ja tu ďakujem svojmu kamarátovi Jurajovi, že si to dáva so mnou, ale už nám nechýba veľa. One cappuccino please. Macchiato. Doppio. Cappuccino doppio. Doppio and cappuccino. Pronto Adriatica? Pronto? Sì. Per ora non ho posto, da almeno un quarto d'ora. Dvaja kamoši za intervaly, dve kávy, paráda. Viva Itália. Nechceli mi dať špagety, bo Hej? tak obsedené. Nechceli ti dať len špagety? Jak je to možné? Nechceli mi dať von. Sa bojíš, že ujdeš aj s tanierom, lebo teda si vládne. Dal by som si špagety také, že Dal by som si fajný kotníkový. Na zdravíčko. Výhľad pre bohov. Máme na ten kamión. Due fratelli, due ragazzi, due caffè. Táto jazda má vlastne dva také charaktery, dve charakteristiky. Jedna je krásna popri kanáloch, mori, krásnej prírode. A taká tretina je na drsnej hlavnej ceste, ale to nebráni, aby si to človek užil. Čo povieš? Keby si sa pozrel pred seba, videl by si kameru, ktorá ťa natáča. Robím z toho práve rovinu vlakov na starici a zvládne to počuť. Ale kamión je počuť. Kamión ide počuť.
nebude počuť aj nás. No. Potom označíme Samsung pod tým videom, hej, keď to bude počuť. Keď nie, tak smola. Čierny bod. Čau, bambini ragazzi. Naši traja followeri. Mama, tata, žena, deti, 5 followeri. Čau. Kazí nám výhľad. Sme to nejako zhrnuli. Poprvé, Ďurovi je nebezpečné dávať kapučíno, lebo potom nemáte šancu nič natočiť. Ale parádička, vraciame sa. Išli sme 2 intervaly. Jeden išiel ešte veľmi pekným prostredím Sporto La Vente do Rossolini. To bola nádherná cesta, podobná ako ste videli už na tých záberoch predtým. Len to bola okreska, ale takmer bez aut, perfektné. Asi 12-15 kilometrov. No a potom sa to už pokazilo trošku naspäť. A tých zvyšných 8-10 kilometrov je to po hlavnej ceste. Ale to, čo sme zažili predtým, bolo nádherné a túto cyklocestu môžeme len odporučiť. Takto sa vraciame na naše ubytovanie v Sotomarine, čo je vlastne časť Chodže. A tu už to máme nejaký kilometr do cieľa. Ale vyskúšajte, keď náhodou budete niekde v tejto oblasti okolo Benátok, Chodžu volajú Malé Benátky, je tu menej rušno, pre cyklistiku cestnú úplne ideálne. Ale aj gravelisti by si tu prišli na svoje, lebo videli sme kadejaké odbočky, aj časti cyklociest, ktoré by boli vhodné aj pre gravel. Ja sa s vami lúčim o pár 100 metrov. Prídeme na naše ubytovanie. OK. Tak ideš ďalej, hej? Dobre. Vidíme sa neskôr. Bolo to super, amigo. Super, duper, truper. No akurát 60 km s 2 intervalmi po 15 km, respektíve 13, pardon. Ja sa odpájam. Idem sa prezúť a brick tréning. Tu bývame.